Sledujete Nice Time a to je vlog, vďaka ktorému sa dozviete o hráčoch HC Slovan Bratislava stále viac a viac zaujímavých informácií a dostanete sa dovnútra, do kabíny a možno aj pod kožu našich hokejistov. Sme len pár metrov od ľadovej plochy, na ktorej každý z nich odovzdáva viac než 100% a robí všetko preto, aby sa klubu podarilo bojovať o majstrovský titul. To je plán A každého jedného hokejistu, byť slávny, byť úspešný vďaka hre, ktorú miluje. Ale my sme si ich pozvali aj bez výstroje, bez korčul a položili sme otázku týkajúcu sa ich životného plánu B. Čo by bolo keby? Čo by bolo, keby ste nehrali hokej? Čím by ste sa živili? Čo ma dlho držalo? Hrával som fotbal, čo som sa rozhodoval medzi hokejom a fotbalom. Takže možno by som bol fotbalista. Holil by som si nohy a tak. Ale nie. Nie. Neviem, no možno by som bol, určite niečo by som podnikal, alebo by som dačo tak špekuloval, no by som povedal skôr také niečo. Well, I played a lot of different, like I still play pro lacrosse and stuff like that and do that in the summer when I go back to Canada and I still do that and play that. And I mean, I was young when I got introduced to hockey through my uncle and stuff like that, so I was very fortunate to watch him play, so I kind of had that. Neviem, vždy som chcel byť policajt, čiže asi by som možno bol policajt, nejaký kukláč alebo niečo, lebo vždy, keď som bol malý chlap, som sa vždy s pištolom som doma behal, čiže asi policajt možno. I'm still taking college classes to try to finish my degree, so I'm studying in business management and economics, so I don't know, maybe something with financial, in the financial world, something like that. Neviem, otec bol rušňovodič a ako dieťa som s ním trávil čas aj na tej mašine a veľmi sa mi to páčilo, keď sme jazdili po Slovensku a dokonca som s ním chodil aj do nočnej služby. Vedel som prespať, aj prespával som párkrát na mašine a bol to taký pre mňa zážitok a možno, že by som sa aj tomu venoval, ťažko povedať teraz. I'd probably be a rockstar. Oslovilo ma Formula 1, určite by som ako týmto smerom, že nejaké niečo motoristické, nejaký pretekár alebo niečo takéto. I don't know, probably just a surgeon or a doctor or something. Something easy. Zo športov by to bol asi tenis. To ma baví celkom. A mimo takto asi by som bol DJ. Taký svetový. Ja mám rád cestovanie a oni keď vidím, že majú tam tých 40, 50 tisíc, 60 tisíc ľudí a ten Tomorrowland a to cestovanie ako také ma baví, takže videl som veľa dokumentov o týchto interpretoch niektorých a akože viem, že to je strašne náročné koncertovať 200 dní z roka, takže ale asi kvôli tomu cestovaniu skôr. Tak v momentálnej situácii mojej a zrejme zubár by sa mi hodil, aby som si vedel poradiť sám so sebou. Nejako tá hokejová kariéra sa pomaly, ale isto kráti a bolo by fajn, keby už ten prechod bol nejaký plynulý do toho normálneho prostredia ľudského, lebo všetci moc dobre vieme, že v tom hokeji je to trošku iné, respektíve v športe je to trošku iné.